Tatranská dobrovoľnícka služba pomáha organizátorom majstrovstiev sveta juniorov Jasná 2014. Snahou organizátorov majstrovstiev sveta juniorov bolo vrátiť do Jasnej podujatie svetovej úrovne. Ako dlhoročný organizátor viacerých lyžiarskych pretekov si stále viac uvedomujem, akí dôležití sú pre kvalitný pretek jeho technici. Práca technikov je pre pretekárov veľmi dôležitá, hlavne z dôvodu toho, že nám upravujú trať a poskytujú všetkým pretekárom možnosť poskytnúť svoje najväčšie výkony. Dobrovoľníci budú asistovať pri úprave tratí, tlmočení, sprevádzaní zahraničných hostí, pri ceremoniáloch a ešte oveľa viac. Za vašu pomoc vám poskytneme stravu, ubytovanie a zážitok z účasti na tomto veľkolepom podujatí. Dobrovoľníci majú tu moc vytvárať radosť. Majstrovstvá sveta juniorov Jasná 2014. Tešíme sa na vás.